Lampáš v sebe ukrýva jedno čarovné písmenko. Pozorne sa pozeraj, dobre počúvaj a zapoj sa. Čaká ťa písmenkové dobrodružstvo. Priprav sa. V lampáši horí kahanec. Jeho plameň sa jemne chveje a zo skleneného tela lampáša sa ozýva slabý zvuk, v ktorom znie písmenko L. Počúvaj. L, L, L. L, L, L. L, L, L. Možno sa tým snaží rozptýliť tmu, alebo tížko utešuje toho, kto sa v nej necíti bezpečne. Skús to s ním aj ty. L, L, L. L, L, L. L, L, L.